Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. Som v kapitole písmena 3. Auto. Mašina. Klobúk. Šapka. Auto. Mašina. Škola. Škola. Mašiny i ľudy. Auta a ľudia. Pridám trocha hlasu. Škola. Škola. Moja mašina. Moje auto. Klobúk. Šapka. Moja škola tam. Moja škola je tam. Kde moja mašina? Kde je moje auto? Kde moja mašina? Kde moja šapka? Kde je moja čiapka? Alebo kde je môj klobúk? Tak, kde je môj klobúk? Klobúk. Šapka. Mesto. Miesto. Polievka. Súp. Dcera. Doňka. Ale. Ale. Kde mašiny? Kde sú autá? Kde sú autá? Kde mašiny? Auta a ľudia. Mašiny i ľudy. Perfektne.